Starí rodičia. Vaša rodina napriek všetkému drží spolu. Ich dcéra a jej 4 deti. Keby nebolo mojej mami a otca, neviem, čo by som robila. Toho nikdy nemali veľa. Staráme sa jeden o druhého. Ale veria... Zbavme sa toho domu! Že raz sa to zmení. Pracujem práve na stole pre 14 ľudí. Super. Takže si konečne budú môcť spoločne sadnúť k vianočnej večeri. Dom snov v dvoch častiach za sebou v sobotu o 9:10 na Jojke.